Volám sa Boris Meluš, som z nadácie Cvernovka. Nová Cvernovka je kultúrne a kreatívne centrum v Novom meste v Bratislave. A v rámci Kreatívnej Európy sme sa zapojili do projektu Rebuilding to Last, ktorý vedie taká sieť práve takýchto centier po celej Európe, Trans-European Halles. A našou úlohou v projekte je tzv. Peer-to-peer knowledge exchange, alebo tzv. Ako keby zdieľanie know-how medzi jednotlivými tými ako keby centrami, že taký decentralizovaný spôsob toho, ako narábať vlastne s environmentálnym a ekologickým know-how v kontexte prevádzky kultúrnych a kreatívnych priestorov. A projekt začína vlastne teraz a budeme sa tomu venovať najbližšie 2 roky a je tam veľa partnerov aj z akademickej scény, aj vlastne z radou vlastne tých ďalších členov Trans-European Halles a dúfajme, že to bude dobre fungovať. Nadácia Cvernovka má v projekte na starosti peer-to-peer platformu na zdieľanie skúseností a vedomostí o téme environmentálnej transformácie. A v podstate spoločne s ďalšími partnermi musíme nadizajnovať a potom aj ako keby naplňať. A ten cieľ je neni len, aby ako keby fungovala v rámci toho projektu, ale potom bola aj dostupná aj širšej verejnosti v budúcnosti. Takže je to taká decentralizovaná alebo taká horizontálnejšia štruktúra toho, ako si zdieľať informácie a skúsenosti z niektorých postupov ekologických a environmentálnych transformácií. Asi sa to dá aplikovať aj všeobecne. Samozrejme sú tam špecifika, ktoré sa týkajú vyslovene toho kultúrneho provozu alebo tej prevádzky, ale niektoré tie veci o tom, ako sa dá dobre akože transformovať budova, môžu platiť pre hociaký segment viac menej. Ale samozrejme tá ako keby taká tá do it yourself alebo ako keby svojpomocná energia, ktorú vlastne tieto priestory väčšinou majú, že sa veľa tam snažia ako keby si spraviť sami, má aj svoje špecifické výhody a aspekty a možno, že nie každý vie zreplikovať, ale môže byť inšpiratívna aj pre, poviem to tak, aj domácnosti.